Niekedy má človek chuť na polievku, ktorá vyslovene zahreje aj nasýti. A nielen preto, že je horúca a hustá. No a práve v takých chvíľach vám príde vhod dnešný recept, pretože dnes vám chcem ukázať, ako si pripraviť batatovú polievku. Aby naozaj hriala, posilní ju čerstvý zázvor s opečeným cesnakom, zjemníme ju smotanou a chuť sladkých zemiakov sa dokonale spojí so slanosťou brindze a čerstvou petržlenovou vňaťou. A aby toho nebolo málo, upečieme si batatové čipsy. Poďme na to! Bataty použijeme aj so šupkou, preto ich dôkladne očistíme kefou pod tečúcou vodou a zbavíme nerovností alebo poškodenej kôry. Utrieme do sucha a potom očistíme škrabkou na zeleninu. Šupky zmiešame s olivovým olejom, štipkou soli a dôkladne premasírujeme. Rozmiestnime na plechu s papierom na pečenie. Vložíme na 12 až 13 minút do rúry s teplotou 180 stupňov v režime horúceho vzduchu. Presný čas treba ustrážiť podľa hrúbky čipsov. Ako náhle sú končeky tmavé a chrumkavé, čipsy sú pripravené. Očistené bataty medzi tým pokrájame na kocky. V hrnci na masle opečieme najemno pokrájanú cibuľu. Po 5 minútach pridáme posekaný cesnak a strúhaný zázvor. Po ďalších 3 minútach primiešame aj štipku mletého čierneho korenia, soľ a kurkumu. Krátko opečieme a ihneď pridáme bataty pokrájané na kocky. Všetko dôkladne premiešame. Zalejeme mliekom, vodou a pod pokrievkou varíme 17 minút. Po uvarení odoberieme z hrnca tretinu polievky, ktorú samostatne rozšľaháme ponorným mixérom a potom vrátime naspäť do polievky. Prilejeme smotanu a ešte krátko prevaríme. Odstavíme od tepelného zdroja a pred podávaním necháme ešte aspoň 1/4 hodinu postáť. Pri servírovaní do každej porcie vložíme lyžicu vymiešanej brindze, dochutíme farebným korením, bohato posypeme petržlenovou vňaťou a ozdobíme batatovými čipsami z rúry. Polievka má ľahkú a pritom sýtu krémovú chuť. Sladko-slaná kombinácia funguje ešte lepšie vďaka petržlenovej vňati, ktorou v tomto prípade rozhodne nešetrite. Brindzu pokojne nahráte jogurtom, alebo ich dokonca skúste aj zmiešať, prípadne použite lupienky parmezánu, alebo si namiesto batatových čipsov upečte bylinkové krutóny. Ak by ste chceli úplne hladkú krémovú polievku, tak v závere celý obsah hrnca rozmixujte a je to. Všetky suroviny aj s receptom sú opäť ako vždy dole pod videom a ja vám v tejto chvíli s kuchyňou Lidla prajem už len dobrú chuť.